som rád, že môžem tu stať a odznámiť tú radosnú správu, že v Nitre, v Nitrianskej Ľudské vznikla táto koalícia, koalícia Most Híd, nová väčšina SAS, OKS, môžem poradie som trošku teda zmenil a SDK UDS. Dámy a páni, dovolím si nadviazať hneď na slova Belu Bugára, nielenže je škoda, že sa nepodarilo do tejto koalície získať KDH, to bolo horšie, KDH je koaličný partner Smeru, ale aj to, čo sa podarilo, je dobrá nádej a dáva to dobrý predpoklad, že takáto koalícia bude úspešná. Tvorme spolu alternatívu z oči v oči koalícii. Tvorme ju na báze programovej hodnotovej blízkosti a samozrejme tvorme ju so všetkými tými, ktorí s nami tvorí chcú a ktorí s nami tento zápas chcú viesť. Pre mňa je veľmi dôležité, že sa podarilo dohodnúť takto široký konsenzus v rámci stredopravej scény. Samozrejme by bolo lepšie, keby KDH bolo s nami. Na druhej strane zodpovednosť oči v oči občanom hovorí, robme s tými, ktorí tie hodnoty zdieľajú aj reálne vedia v tom ktorom kraji spoločne uplatniť. Táto koalícia je asi najdôležitejšou zo všetkých regiónov Slovenska v týchto regionálnych voľbách, pretože poprvýkrát búra predsudky a tú bariéru, ktorá bola vybudovaná pred niekoľkými rokmi na základe etnického princípu. Sme presvedčení o tom, že toto je najlepšie riešenie pre pokojné spolunažívanie slušnej väčšiny, ktorej súčasťou sú aj menšiny. A sme veľmi radi, že nová väčšina mohla významnou mierou prispieť k tejto dohode. Ďakujem pekne. Chcem si za OKS povedať, že dnešný deň a podpis tejto koaličnej dohody považujeme za návrat normálu v rámci regionálnej politiky v Nitrianskom kraji. Normálom totiž je spolupráca na základe programovej a politickej blízkosti, nie na základe etnickej príslušnosti voličov jednotlivých strán. A verím tomu, že toto ocenia aj voliči v Nitrianskom kraji a dajú podporu našim kandidátom a kandidátovi nášho pána pánovi Galbavému, tak kandidátom a poslancov, že to bude na prospech Nitrianskeho kraja, že to bude na prospech spolupráce pravostredových strán na Slovensku aj porozumenia medzi národmi a národnostiami na území Slovenska.